Vítajte v provincii Quebec, kde sa budú odohrávať ďalšie preteky Formuly 1. Mesto Montreal bude hostiť už 8. podujatie sezóny. Veľká cena Kanady je tu. Okruh leží na umelo vytvorenom ostrove Notre Dame, podľa ktorého bol v roku 1978 aj pomenovaný. O 4 roky neskôr dostal meno na počest kanadského pretekára Gilles Villeneuve, ktorý vyhral svoje prvé kariérne preteky práve pri prvej veľkej cene Kanady na tejto trati. Tá meria 4361 metrov a má 14 zákrut. Jedná sa o vysokorýchlostný okruh, ktorý patrí k tým najnáročnejším z pohľadu životnosti brzd. Blízkosť múrov znamená minimálny priestor na chyby. Najznámejšie miesto na trati je posledná šikana, kde sa nachádza tzv. Múr šampiónov. Aston Martin prišiel v Baku o dôležité body. V pohári konštruktérov mu patrí 5. pozícia. Už v Kanade ale môžu zaznamenať pekný posun hore. Honza Sikora opäť patrí k veľkým ašpirantom minimálne na pódium. Dobre na tom môže byť aj Alfa Tauri. Patrick Hanko je absolútnym favoritom pretekov, no Jarda Hájek ukazoval takisto slušné tempo a mohol by sa pobiť o pekné umiestnenie v prvej desiatke. Jedným rýchlym kolom vás dnes prevedie Honza Havelka z týmu Aston Martin.